Tak pekný večer prajem tu spolusediacim, ale aj tým teda, ktorí sa rozhodli pozrieť si túto prezentáciu online, buď teda teraz, alebo potom trochu neskôr. Tak ja vás tu teda vítam aj v rámci cestovnej kancelárie Bubo v klube Pod lampou, kde sa vlastne prejdeme regiónom, ktorý nie je pre Slovákov, by som povedal, nejako exotický, ale ako ja zvyknem hovoriť, to ešte neznamená, že je za rohom, že by nebol zaujímavý, alebo že by nebol pekný, že by nemal čo ponúknuť, a práve naopak. Môžem povedať, to nie je iba taký, že môj názor, ale aj čo sa rozprávam teda nejak s inými cestovateľmi, alebo aj tu, čo som sa s niektorými už mohol rozprávať, že teda povedzme, že niektorí cestovateľia, čo už pocestovali ku sveta, navštívili aj iné kontinenty, tak stále sa radi vracajú do Alp, a naozaj mnohí považujú tie Alpy za jedno z tých najkrajších miest, ktoré v rámci toho sveta mohli vidieť. Tak teda prejdeme sa týmto, môžem povedať, najvyšším európskym pohorím, aj keď teda vieme, že je tu tá polemika, či Kaukaz patrí do Európy alebo nie. Jak je niekto názoru, že áno, tak potom teda tie Alpy sa posúvajú na druhé miesto. Ale či už sa teda bavíme o najvyššom európskom pohorí alebo teda druhom, myslím, že tým Alpám to na tej kráse neuberá. Okrem také tej, poviem, že prírodnej zložky, si taktiež niečo povieme o krajinách, ktorými Alpy prechádzajú. Ono aj táto prezentácia sa teda volá, že Alpská peťka, a prejdeme si práve 5 krajín, ktorými Alpy prechádzajú. Tak začneme vo Švajčiarsku, potom sa ocitneme postupne vo francúzskej časti Alp, navštívime aj kniežatstvo Lichtenštajnsko, jeden z najmenších štátov sveta. A taktiež zavítame k našim susedom do Tyrolska a potom ešte nakoniec skončíme aj v nemeckej bavorskej časti Alp Berchtesgaden, kde nás na konci čaká Orlie hniezdo. Tak len tak v krátke ten program. Tuto máme teda taký promo obrázok, že čo nás všetko čaká. By som povedal až také naozaj, že gíčové alpské mestečka, samozrejme taktiež nádherné zasnežené hory Alp, ale povieme si určite niečo aj o miestnej kuchyni, ktorá sa dá teda ochutnať v týchto alpských krajinkách. Tuto máme teda takú mapku tej našej cesty, ktorú si postupne prejdeme. Teda začneme úplne od toho najvýchodnejšieho bodu Bratislava. A takou prvou zastávkou bude až tam tá červená bodka, to je vlastne hranica Nemecka, Švajčiarska. Ono celkovo, táto trasa, keby som to na kilometre zobral, tak má vyše 2600 kilometrov. Z toho práve presuny môžeme povedať, že iba práve ten prvý deň, ktorý ale teda kto by nechcel nejak stráviť pár hodín v autobuse, tak dá sa napríklad letecky pristáť v Curychu a pripojiť sa tak vo Švajčiarsku k nám. Čiže takto teda bude vyzerať tá naša cesta v rámci Alp. Tak teda tá prvá červená bodka tam pri Bodámskom jazere. Samozrejme, že už v rámci tej cesty máme nejaké menšie aj povinné prestávky, obed, podobne, ale by som povedal, že takou naozaj, že prvou už takou poriadnou alpskou zastávkou je práve Bodámske jazero, ktoré sa tam rozprestiera na území troch krajín, Nemecka, Švajčiarska a Rakúska. Je to druhé najväčšie alpské jazero a práve tam by sme mohli tak povedať, že oficiálne začína tá naša alpská púť. Tá druhé najväčšie alpské jazero, nechcem vás nejak zaťažovať tými číslami, ale teda má vyše 530 km štvorcových, budem to tak zaokrúhľovať. A samozrejme, tak urobím tam pár zastávok v rámci neho. Ono, jedna z takých tých hneď prvých vecí, čo ľudí šokuje na tejto ceste, tak že vidia naozaj množstvo, poviem, vinohradov, hrozná. Predsa len, že napríklad to Švajčiarsko máme zafixované, ako že krajina čokolády, syra, prípadne hodiniek, ale je pravda naozaj, že aj to hrozno a víno sú taktiež súčasťou Švajčiarska. Ono sa pestuje teda, poviem, v niektorých tých dolinách, alebo teda pri tých veľkých alpských jazerách, ako máme tuto teda pri Bodámskom jazere. Tam navštevujeme takéto zaujímavé miestečko Stein am Rhein, teda môžem to preložiť ako
skala na Rýne. Ono teda to mestečko, ako tam vidíme naľavo ten obrázok, sa nachádza na rieke Rýn, teda známa európska rieka, ktorá ide od stredu Švajčiarska až vlastne do Holandska, kde sa vlieva do Severného mora a táto rieka nám teda pretína aj toto mestečko. Ono je taká zaujímavá, že táto rieka je dlhá od teda prameňa, kým teda sa vlieva do mora, 1200 km a presne taká je napríklad dĺžka Alp, teda od východu na západ. Potom teda tak šírku môžem spomenúť, že tá sa pohybuje od 150 do 200 km. No ale čím je toto mestečko také známe, prečo sa tam ľudia radi zastavujú, tak môžeme vidieť napravo, že tam nájdeme také naozaj nádherné stredoveké fresky v rámci tohto mestečka, kde sú teda zobrazené rôzne tie stredoveké motívy, ako sa teda chodilo poľovať, zberať hrozno, prípadne máme tam zobrazeného miestneho diplomata, ktorý žil v tomto meste v rámci ešte tedy Svätej Rímskej ríše nemeckej a išiel napríklad na cestu za sultánom, tak aj takýto výjav máme tam zobrazený, jednoducho naozaj také krásne farebné fresky v tomto starom malom mestečku. Toto sme teda už na švajčiarskej strane Bodamského jazera, teda taká naša prvá, môžem povedať, švajčiarska zastávka, mestečko Stein am Rhein, stredoveké mestečko s hradom, taktiež s kláštorom, to bol kedysi opatstvo, a teda s týmito krásnymi freskami. Ono, tuto som objavil takú zaujímavú reštauráciu, kde teda ľudí rád beriem. Ešte sa tu nebavíme samozrejme o nejakých typických alpských jedlách, ale teda by som povedal, že takou miestnou špecialitou je steak z koňa. To, čo sa pozeráte, je teda meso z koňa, ako väčšina ľudí hneď samozrejme tak sa zadíva, tak podivne, že by mala koňa jesť, ale teda tí, čo sa odhodlajú to tam vyskúšať toho koňa, tak naozaj dovolím si tvrdiť, že všetci si zatiaľ pochváľovali, ale kto by teda nechcel jesť koňa, tak sú tam aj iné druhy stejkov, prípadne už tam sa dajú ochutnať nejaké prvé alpské typické špeciality, ale ešte k tým sa potom dostaneme. Takto teda taká naozaj miestna špecialita, ktorú tam vedia dobre pripraviť stejky z koňa. Ono nedaleko už od Bodamského jazera aj tohto mestečka Stein am Rhein máme rínske vodopády, teda najväčšie vodopády Európy, len tak v číslach, že výška vyše 20 metrov, šírka 150, a teda čo ich robí naj, tak je ten prietok vody, ktorý v lete, tak určite viete, že teda tie rieky majú najväčšie prietoky práve v lete, keď sa teda topia tie ľadovce a snehy v Alpách, tak tedy naozaj tie vody sú mohutné, tak v lete môže prietok byť až 800 tisíc litrov vody za sekundu, teda čo to z nich robí najväčšie vodopády Európy. Tak teda rínske vodopády navštívime. Ono to je teda taká fotografia z hora, ono, ale tam vedú také schodíky, ktorými sa dá zísť až úplne dole k tým vodopádom. A samozrejme, že každá taká tá úroveň, to poschodie, môžem povedať, ponúka trochu iný obraz, nejaký iný pohľad na tie vodopády. A teda postupne môžete tak schodíkmi z hora zísť až úplne dole. Tak naozaj len tuto som si takú fotku dovolil, že aby ste videli, že naozaj až k tým vodopádom môžete zísť, že naozaj tá voda vás tam až sa taká špliecha, že budete mokrí. Tak teda najväčšie vodopády Európy sú hneď nedaleko Bodamského jazera. Odtiaľ sa potom vyberáme do mestečka Zürich, aj do kantónu Zürich. Môžeme si teda niečo o tých kantónoch povedať, o Švajčiarsku, tú Švajčiarsku federáciu máme delenú na kantóny, na 23 kantónov. Ono sú také, môžem povedať, poloautonómne územia, ktoré majú aj vlastný parlament, vlastné súdnictvo, vedia uskutočniť vlastné referendum a teda majú aj niektoré, poviem, že vlastné zákony, že teda máme aj zákony, ktoré sa sťahujú na celé Švajčiarsko, celú Švajčiarsku federáciu, ale niektoré zákony napríklad platia len v niektorých tých kantónoch, čiže naozaj sú také poloautonómne územia, môžem povedať. No a teda navštívime kantón Zürich a teda jeho mesto, po ktorom nesie názov Zürich. Tak je to najväčšie vôbec švajčiarske mestečko, nie je hlavným mestom, to niekedy si ľudia mýlia. A potom taká zaujímavosť, často každý rok sa robí taká štatistika, že najlepších miest na život, tam sa hodnotia či už pracovné príležitosti, aká je kriminalita v danom meste, množstvo zelenia a podobne, tak vždy Zürich patrí medzi tie top mesta sveta, ktoré sú teda najlepšie hodnotené na život. No, vždy je tam taká trojka, si všímam, Viedeň, Sydney, Zürich, naozaj, že tieto tri mesta tam nájdete veľmi často.
Ono, veľa tých alpských miest má takú podobnú schému, jednoducho, že sa nachádzajú pri jazere, potom z toho jazera ako keby tak vychádza rieka, ktorá nám pretína tie mesta a tá rieka tam tvorí centrum. A presne to je prípad Curychu. Tuto sme na takom moste, že naozaj, že za chrbtom máme Curychské jazero, odtiaľ nám teda vychádza rieka Limmat, ktorú môžeme teda vidieť. A tá nám teda tak tvorí centrum aj s tými svojimi curychskými kostolíkmi, o ktorých si teda niečo povieme. Tak toto máme teda najväčšie mestečko Švajčiarska, Curych. No, taký ten najznámejší chrám, práve sa nám pozrieme, Grossmünster, môžem to aj preložiť akože veľký chrám. Ono, Švajčiarsko bolo baštou reformácie, teda taká tá snaha reformovať cirkev, jednoducho, keď už niektorým ľuďom sa prestalo páčiť, že platiť za odpustky, nejaká tá snaha odstrániť korupciu, predávanie cirkevných úradov a podobne. A teda vieme, že reformáciu začal Luther vo Wittenbergu, kde pribil tých 95 tés, ale práve takým ďalším miestom, ktoré sa tak pokladá naozaj za takú baštu tej reformácie, kde sídlili mnohí známi reformátori, tak je práve považované Švajčiarsko. Práve taký ten jeden z tých popredných reformátorov, Ulrich Zwingli, pôsobil v tomto chráme, čiže, jak sa niekedy aj hovorí, že kde sa zrodilo vo Švajčiarsku reformátorstvo, tak často sa hovorí práve o tomto chráme, ktorý si môžeme teda pozrieť. O tento chrám má aj také, že poviem, že je ovešaný mnohými príbehmi, legendami, že tam boli popravení svätý Felix a Regula, a potom, že keď tady išiel Karol Veľký, jeho kôň si tam sám kľakol, a teda to bol taký symbol, že tam majú miestni vybudovať chrám a podobne. A potom teda už, keď nastúpe to 16. storočie reformácie, tak sa toho ujímajú tam reformátori, teda Ulrich Zwingli, ktorý teda kázal v tomto chráme. No, tu toho presne máme zobrazeného, to je hneď fotografia pod tým chrámom Ulrich Zwingli. Tam, kebyže to je lepšie vidno, tak je tam teda aj rok narodenia, ale je tam aj rok smrti a ten rok je 1531, kedy nám dochádza ku krížovej výprave, krížiackej výprave. Ono, teda krížiacké výpravy sa nám väčšinou spájajú skôr so Svetou zemou, ale mali sme niekoľko krížiackých výprav aj v rámci Európy, či už napríklad na husitov, alebo teda na reformátorov vo Švajčiarsku. A práve niektoré tie švajčiarske kantóny v tom 16. storočí, bol tam napríklad Lucern, to je taký sused Curycha, ku ktorému sa dostaneme, Cug, alebo boli tam aj zapojené také tie prvé švajčiarske kantóny, ktoré vytvorili tú švajčiarsku federáciu v 13. storočí, Uri, Švíc a Unterwalden, tak toto boli také katolické kantóny, jednoducho, ktorým sa nepáčilo, že sa im tam niekde v susedstve rodí tá reformácia, tak vyhlásili takú križiackú výpravu a napadli mestečko Curych. A práve počas tej križiackej výpravy 1531 zahynul aj tento Ulrich Zwingli, teda taký známy reformátor vo Švajčiarsku. Ono potom hneď pri tom chráme máme také dve zaujímavé miesta, ktoré si chodíme pozerať. Cabaret Voltaire, ktoré teda nesie názov francúzskeho filozofa, ale s ním nejak ten kabaret nič nemá, lebo vidíme rok, že kedy ten kabaret vznikol a teda to máme nejaké jedno, dve storočia neskôr. Ale čím je teda toto miesto známe, že práve tuto v tomto kabarete vznikol umelecký smer dadaizmus. Teda aj podľa toho roku sa bavíme o období prvej svetovej vojny a práve aj mnohé tie diela dadaistov sú pre nich typické, jednoducho, že nejaká sa venujú tej problematike vojny, jednoducho ju tak odsudzujú, dadaizmus je známy takouto revoltou proti vojne, lebo práve mnohí tí dadaisti aj tú vojnu sami zažili, jednoducho sami bojovali na niektorých tých miestach, tak ak niekedy teda uvidíte, že umelecký smer dadaizmus tak vznikol práve tu v tomto kabarete v Curychu 1916. No a hneď kúsoček odtiaľ máme aj dom, v ktorom žil v podstate v tom istom roku Lenin, teda der Führer der Russischen Revolution, teda vodca ruskej revolúcie. On tam teda strávil len nejaký ten rok. V podstate nie je tam ani žiadne múzeum, nič. Je to iba obyčajný dom, na ktorom je takáto tabuľa, že v tomto dome, v tomto období žil Lenin. Ono čo je taká zaujímavosť, keď som sa už párkrát tam rozprával s nejakými miestnymi, čo naozaj žil nedaleko tohto miesta, tak oni ani sami nevedia, že ten Lenin tam niekedy že žil, alebo že tam má nejaký ten dom. Ale teda, keď už sme tam, tak si pozrieme, kde Lenin strávil rok svojho života, kým opäť teda potom išiel do Ruska.
Tuto máme teda také ďalšie dva známe chrámy v rámci Cúrichu, ktoré teda tiež tvoria ako keby takú tú panorámu toho centra. Tak začnem tým naľavo, to je Frau Münster, teda môžem preložiť ako ženský chrám. Ono to bolo opáctvo, chrám pre ženy, teda pre mníšky. A teda boli tam skôr ženy, by som povedal, z takých nejakých tých vyšších, z tej vyššej spoločnosti. On ten chrám dal postaviť Ľudovít II. Nemec, to je 9. storočie. On sa spomína aj dosť v našich dejinách, lebo bojoval so Slovanmi. A teda bol to ženský kláštor, ale čím je dnes známy, hlavne jak tam mám nejakých ľudí, ktorí sa nejak zaujímajú o umenie, tak predovšetkým chcú vedieť, že ktorý ten kostol je, kde môžu nájsť vitráže majstra Chagallu. Ono teda, poviem tak laicky, jedná sa o teda také farebné, veľké, nádherné okná, vitráže naozaj, ktoré teda majster Chagalla v 20. storočí dal v tomto chráme urobiť. A ono teda aj ten kostolík slúži ako keby taká galéria toho Chagallu, to je to teda jediný chrám, kde keby ste chceli vstúpiť, tak treba tam zaplatiť nejaký ten malý symbolický vstup, ale teda naozaj, že kto sa tak zaujíma o umenie a pozná majstra Chagallu a nejaké tie jeho práce, tak práve v tomto kostolíku naľavo nájdete jeho nádherné vitráže, ktoré teda nám zachycujú nejaké tie, poviem, že biblické príbehy. A ešte teda napravo máme kostol svätého Petra. Ten je zo všetkých tých kostolov v centre najstarší, ešte taký románsky kostolík, ale on zase, čím sa on píši, tak sú práve tie jeho hodinky, kde vlastne Švajčari tvrdia, že sú to není len najväčšie kostolné hodiny v rámci Švajčiarska, ale dokonca i že v rámci sveta. Aj keď viem, že je pár kostolov, ktorí sa tiež týmto píšia, ale teda jedným z nich je aj tento kostol svätého Petra, že teda má najväčšie kostolné hodinky. Ono všetky tieto chrámy, aj ten Großmünster, aj tento Frau Münster, aj ten chrám, kostol svätého Petra, sú v rukách reformátorov, evanjelikov. Potom tu teda mám ešte pár obrázkov z Cúrichu. Teda naľavo vidíme Cúrichské jazero a tuto napravo máme Bahnhofstrasse, taká ona je tak prezývaná, že ulička snobov, jednoducho nájdeme tam rôzne predajne luxusných značiek, také luxusnejšie cukrárne. Ono vždy tá prednáška mesta, teda aspoň v mojom prípade, býva tak, že niečo si prejdeme spolu, porozprávame si, ukážeme si, ale potom vždy teda dáme aj nejaký ten čas, aby si ešte človek mohol pochodiť sám to mesto a teda niektorí sa vyberú prejsť sa kolo toho Cúrichského jazera, alebo teda niektorí sa vyberú práve na tú Bahnhofstrasse, ktorá je teda zobrazená napravo. Ono nedaleko Cúrichu máme ďalšie známe švajčiarske mestečko Lucern, teda už čo sme si spomínali, že to bolo skôr v tej histórii také katolické mesto, teda, ktoré nejak proti tej reformácii bojovalo. Inak od tej doby, teda, ako boli nejaké tie konflikty v rámci kantónov, teda to 16. až 18. storočie, odtedy sa hovorí, že vo Švajčiarsku sa nejak jednoducho poriadne nebojovalo, čiže v podstate od toho nejakého začiatku 18. storočia Švajčari tvrdia, že jednoducho v ich krajine vojna nebola a že majú mier. To je teda taká prezaujímavosť. No a teraz naspäť k tomuto krásnemu mestečku Lucern, ktorý naozaj je iba kúsok od Cúrichu. Lucern je tiež samostatný kantón, je to mestečko podstatne menšie než Cúrich, len do 100 000 obyvateľov má, ale sa píši, že je jedným z najkrajších miest sveta a naozaj, keď často niekto zverejní nejaký zoznam, že najkrajších miest sveta, tých zoznamov je naozaj neurekom, tak často ten Lucern sa objavuje v takej tej top 10 a môžem aj ja povedať teda naozaj, že toto mesto, keď som to kedysi sám ešte prvýkrát navštívil, že to mestečko ma príjemne prekvapilo a práve takou, by som povedal, jeho ikonou je tento drevený most, ktorý tam prechádza cez rieku Reuss. Nejak opäť taká podobná schéma, naľavo máme jazero, z toho vychádza taká rieka a nám pretína to mestečko. No a toto sa bavíme o že najstaršom drevenom moste vôbec na svete zo 14. storočia. Potom tuto vidíme že tzv. Vodnú väžu. Ono kedysi tento most s tou väžou slúžil nielen ako teda, že spájal dva brehy, ale ono to bolo v podstate ako keby taká hradba od prípadného útoku z toho jazera, keby náhodou niekto prišiel, tak teda tento most si taktiež pozrieme. Ono v Lucerne sa nám zachoval ešte jeden most, kedysi tam boli tri takéto drevené mosty, ale už máme iba dva. A ešte máme potom druhý most, ktorý sa volá Spreuebrücke. To Spreue sa dá preložiť ako plevo. Ono plevo je
môžem povedať, taký ten odpad, jednoducho taká tá šupina z obilia, a on je úplne na druhej strane toho starého mesta, teda tvoril ako keby takú tú druhú časť hradby. A preto sa volá teda, že ten plevový most, keď to tak preložím, jednoducho, že farmári tam mohli chodiť a sypať ten odpad z toho obilia do tej rieky, ktorá potom teda ten odpad brala ďalej, alebo ako ten most nazývam, ten druhý, ktorý si taktiež neskôr ukážeme, že morbídny most, a k tomu sa taktiež teraz dostaneme za chvíľku. Tu máme ešte teda ten kaplnkový most, ten je teda taký, by som povedal, krajší, jednoducho významnejší, známejší, aj môžeme povedať, že starší. Aj keď to nie je úplne pravda, že ten druhý most on vznikol trošku skôr, aj keď ešte nespájal, že jeden breh s druhým, on iba tak do polky tej rieky viedol, a potom tam bol, že mlyn, ale taký, že ten prvý most, ktorý spájal oba brehy, tak je práve tento kaplnkový most z toho 14. storočia. Ono potom vnútri v tých mostoch máme takéto trojuholníkové obrazy. Naľavo vidíme obrazy, ktoré sú v tom kaplnkovom moste, teda ten, čo sme už mohli vidieť. A sú tam teda zobrazenia, ktoré nám nejak teda ukazujú nejaké historické momenty Švajčiarska, historické momenty mesta Lucern. A tuto napravo máme obrázky z toho druhého mosta, ktorý si za chvíľku tiež ukážeme. Tam máme takzvané dielo, ktoré sa nazýva, že Tanec smrti. A je to aj dôvod, prečo ja tento most nazývam morbidný. Jednoducho, že na všetkých tých obrazoch, ktoré sú v tom moste, máme niekde vyzobrazenú takéto kostry. A jednoducho, že to dielo nám má pripomínať, že smrť čaká, poviem, že všade, jedno, či na mori, v lese, v mestách, a hlavne, že číha na každého, že či je to kráľ, alebo teda nejaký ten žobrák, že naozaj, že tej smrti, že ako nikto neunikne, tak tie obrazy, ktoré sú na tom druhom moste, nám majú práve toto pripomínať. Ešte ja teda poviem aj niečo k tomu kaplnkovému známému mostu. On, ešte ak si dáte aj na YouTube videa, že Kapelsbrücke, a dáte tam rok 1993, tak vám tam ukáže videa, ako tento most horí. On totiž v tomto roku tam niekto nechal nezahasenú cigaretu a jednoducho tento most nám zhorel. A aj preto, keď si budete prechádzať ten kaplnkový most, tak už niektoré obrazy sú pekné, zachovalé, niektoré boli, poviem, že reštaurované, ale niektoré obrazy, jednoducho, že neostalo tam nič, iba taký, že zhorený, taký trojuholník. Takže naozaj, že tento most zhorel. Potom teda aj tie opravy, naozaj, že poviem, že neboli lacné, že do 3 miliónov frankov. Ono to, keď tak prirovnám frank a euro, tak je to viac menej 1:1, že sa aj hovorí o tej cigarete, ktorá ten most v 1993. podpalila, že taká najdrahšia cigareta v histórii Švajčiarska. Tak toto máme teda vnútro oboch tých mostov. No a potom ja tam teda zvyknem brávať aj ľudí aj na stredoveké hradby mesta Lucern. A tuto pod nami práve vidíte ten druhý most, ktorý som spomínal, teda kde nájdeme tie, ako to ja nazývam, morbidné obrázky, teda to dielo Tanec smrti, a to je ten teda Spreuebrücke, teda ten plevový most, odkiaľ sa sypalo to plevo a voda to ďalej brala a prečo od mesta. Tak takto vyzerá mestečko Lucern z mestských hradieb. Tam teda vidíme Lucernianske jazero, alebo nazýva sa aj, že Firwaldstadtské, lebo že prechádza cez 4 horské kantóny Švajčiarska, čo tiež celkom neplatí, ale teda je to jeden z tých názov, ale môžem povedať, že viacej sa naozaj používa už ten názov, že Lucernianske jazero. Takže Lucernianske jazero, mestečko, ktoré nám takto zase opäť pretína rieka. To je taká podobná schéma ako Zürich aj iné alpské mestečka. Potom v Lucerne ešte navštevujeme toto miesto, teda Lucernianskeho leva, alebo že levý monument, ktorý sa v meste nachádza. Ono už dnes to trošku znie taký, že naozaj, že nezmysel, ťažko uveriteľné, ale že keby sme išli, že pár storočí dozadu, tak naozaj, že ešte niektoré tie švajčiarske oblasti, regióny boli naozaj chudobné a tí ľudia odchádzali za prácou niekam preč. A práve, že mnohí švajčiarskí muži vstúpili do švajčiarskej gardy a slúžili ako takí žoldnieri pre rôznych panovníkov v rámci Európy. A práve teda niektorí slúžili aj v službách francúzskeho panovníka v 18. storočí. A teda potom nám tam vypukne veľká francúzska revolúcia. To je taký ten pekný rok 1789, útok na Bastilu, keď vlastne začína francúzska revolúcia. A teda mnohí tí švajčiarskí vojaci slúžili v službách francúzskeho panovníka a práve stali sa obeťou tej revolúcie. Tak potom o storočie
neskôr, teda v tom 19. im bol na ich počesť, teda tých švajčiarskych gardistov, vytesaný do skal v Lucerne takýto lev. Tam vidíme dva štíty, teda na jednom je helvetský kríž, taký teda ten symbol Švajčiarska, a potom je tam ešte jeden štít, na ktorom teda ten lev leží, ten teda zabitý lev, a to máme teda tam symbol, poviem, francúzskej monarchie. Ono švajčiarsku gardu ešte aj dnes poznáme, teda hlavne spojitosti s pápežom, teda ako ochranka pápeža, a naozaj, že tá švajčiarska garda má aj svoju históriu a teda zúčastnila sa aj francúzskej, veľkej francúzskej revolúcie. Tak to teda pamätník venovaný gardistom. Ono teda, samozrejme, že nebavíme sa o žiadnych krajinách tretieho sveta ani nič, ale práve úplne naopak, o, by som povedal, že najvyspelejších, najbohatších krajinách Európy, ktoré si dovolím tvrdiť, sú aj kus pred Slovenskom, čiže tam človek by sa nemal báť, že to ubytovanie naozaj by bolo nejaké, že zlé alebo podobne, tak tuto mám len takú fotografiu, že kde prespávame naozaj, že v tie alpské hotely alebo hotely v rámci Švajčiarska sú naozaj, že na úrovni. Ale myslím, že to nikto dojde do Švajčiarska, tak sa tohto neobáva. Teraz sa teda posunieme ďalej po tej našej ceste. Tam máme takú tú modrú bodku, to je práve Lucern, teda to mestečko, ktoré sme si teraz ukázali. Nad ním je kúsoček Zürich, teda naozaj to sú keby také susedné mesta. No a teraz si pôjdeme pozrieť tie dve červené bodky. Začneme takouto južnejšou, to je mestečko Grindelwald, kde už teda uvidíme prvé, poviem, štvortisícovky v rámci Alp, a potom ešte pozrieme si aj hlavné mesto Švajčiarskej federácie, mesto Bern. Ono už poviem, že také, že tie samotné presuny v rámci Alp, už naozaj, že z toho autobusu je čo pozerať, že tam by sa naozaj dalo povedať, že už cieľ je samotná cesta, že tam jednoducho idete do tunela, tých tunelov je tam naozaj, že desiatky na tej ceste, vidíte z tunela, vidíte krásne Alpské jazero, príde druhý tunel, prejdete ním, vidíte krásny nejaký vodopád, naozaj, že už po tej ceste samotnej sa dá čo fotiť. A teda samozrejme, keď je vždy niečo pekné, tak zastavujeme a urobíme si nejaké fotografie. No a tuto už sa teda dostávam do mestečka Grindelwald, ktoré niektorí považujú, že je taká najkrajšia časť Alp. Ono je to teda také turisticky známe stredisko, kde už teda prvýkrát si pozrieme nejaké tie štvortisícovky. Ono doposiaľ, čo sme sa mohli stretávať s vrchmi, čo boli napríklad nad Bodámským jazerom alebo v tom Lucerne, tak to boli vrchy, ktoré sa dajú prirovnať k našim Tatrám alebo dokonca ešte menej. Ale také poviem, že naozaj, že prvé už alpské obry nám začínajú práve tu v mestečku Grindelwald. Tam naľavo máme teda to mestečko, tam máme za ním taký veterný vrch, sa to nazýva, no je to teda prvý vrch, ktorý je nejak z kraja, čiže väčšina tej oblačnosti aj vetry práve končia na tom vrchu, a preto teda aj dostal ten názov, že veterný vrch. To sa ešte nebavíme o 4000-ke, 3700 niečo, ale práve trošku doprava by sa nám naskytla, kebyže tú prvú fotku sa trošku na nej tak otočíme trošku doprava, tak sa nám naskytne pohľad na tento vrch, ktorý vidíme tuto dole, a je to hora Eiger, ktorú, ak sa niekto teda venuje horolezectvu alebo podobne, tak určite túto horu musí poznať. Ono už je to takmer 4000-ka, 3970 niečo, ale čím je teda Eiger známy, je práve touto severnou stenou, ktorú môžeme vidieť. Táto severná stena má 1800 metrov a je to, by som povedal, takým snom alebo cieľom pre mnohých horolezcov jednoducho zdolať vrch Eiger, a práve touto severnou krásnou stenou. No, my sme v oblasti kantónu Bern, a tá oblasť sa nazýva, že region Jungfrau. Ono je to pomenované teda po najvyššom vrchu, ktorý si za chvíľku ukážeme, Jungfrau, ktorý sa taktiež nám takto týči nad tým mestečkom Grindelwald. Je tam ľudí, vždy dá možnosť, že kto chce ísť na lanovku Mennlichen. Tá lanovka nás zoberie do výšky 2300 metrov nad morom, a odtiaľto sa nám naskytne taká nádherná, poviem, panoráma na tri veľmi známe alpské vrcholy. Naľavo už máme teda ten známy Eiger s tou svojou severnou stenou. Potom od neho napravo máme Mönch, teda môžem preložiť ako mních. Ten už má to, že vyše 4000-ka. A potom úplne napravo tam ten vrch, tak to je práve Jungfrau, to je taký najväčšia hora toho regiónu. Tam má vyše 4150, a po nej je teda aj tento región pomenovaný. A toto je taká naozaj veľmi známa trojka v rámci Alp, Eiger, Mönch a
Jungfrau. Ono často si inak Švajčari robia vtipy z toho mech, že už toľké roky je pri mladej slečne a stále nič, čiže ako majú také žartiky na tú dvojicu, že mních a Jungfrau môžeme preložiť ako panna, tak akože majú viaceré vtipy na tieto dva vrchy a naozaj pre niektorých je toto práve, že by som povedal, najkrajšia časť, ktorá sa dá v nejakých Alpách vidieť. No a odtiaľ už naozaj už sme v podstate v kantóne Bern, teda v kantóne hlavného mesta a odtiaľ už teda nemáme ďaleko do hlavného mesta Švajčiarskej federácie. A tuto si teda môžeme pozrieť takéto tú historickú časť mestečka Bern. Tam hore máme takú krytú promenádu, ktorá nám tak tvorí centrum Bernu. Ono sa hovorí, že je to najväčšia obchodná krytá promenáda v Európe. Samozrejme, tu si prejdeme, tam si ukážeme niektoré zaujímavé veci, ktoré si aj my aj tu povieme. No a tuto máme rieku Áre, ktorá nám tak obtáča pekne to staré mesto, poviem, Bernu. Tam nám vytvára ako keby, že ten starý Bern je ako keby taký poloostrov a jednoducho to, tá rieka Áre ho tak pekne obmýva. Áre, ono je potom prítok, ono sa vlieva do rieky Rín. A čo je také zaujímavé, symbolom mesta Bern je medveď a práve aj tuto pri tej rieke Áre tak sa nám tam pohybujú medvede, jednoducho majú tam taký medvedí park, kde naposledy tam boli 4 medvede. Ono to súvisí s legendou, že mesto založil vojvoda Berthold V, ktorý na tomto mieste, kde sa Bern nachádza, že zabil medveďa. Čiže vďaka tej legende medveď sa stal takým symbolom mesta a teda aj tie medvede tam v tom centre majú. Ja často hovorím, že sú to jediné medvede, ktoré v Alpách uvidíme, lebo možno aj viete, že dravce, či už sa bavíme o medveďoch alebo vlkoch, boli v Alpách vystrieľaní, doslova vyhubení, aj keď ako samozrejme potom pár jedincov z Balkánu, z Nemecka nám tam prišlo a naozaj, že tie počty sú minimálne, čo sa týka medveďov a vlkov v Alpách, len tak poviem prirovnanie, že Alpy sú 4-krát väčšie než Slovensko a naozaj sa hovorí, že v tých Alpách je len pár desiatok medveďov a vlkov a napríklad na Slovensku, ktoré je teda štvrtina Alp, tak teda ochrancovia tvrdia, že máme 500 medveďov a poľovníci, že máme 2000 medveďov, ale teda naozaj, že veľký rozdiel, že stretnúť medveďa v Alpách je, by som povedal, až takým malým zázrakom, čiže také jediné medvede, ktoré v Alpách môžeme vidieť, tak sú práve v tom centre Bernu. No a potom nielen Bern, ale celkovo Švajčiarsko je takou krajinou čokolády. A napríklad, keď sme teda pri Berne, tak jak poznáte Toblerone, taká tá pyramídka, veľmi známe čokolády, aj u nás sa dajú kúpiť, tak napríklad tie sa robia tuto v hlavnom meste Bern. Ono na tej poviem, že obchodnej promenáde, ktorá je tým centrom Bernu. Máme Orloj, Zeitglocke, môžem preložiť akože čas zvoniť. Ono to bolo kedysi strážna väža, ktorá jednoducho branila mesto z jednej strany. Potom neskôr to slúžilo ako väznica, tá väža. A čo je taká zaujímavosť, že tam väznili hlavne ženy, ktoré že mali nejaký pohlavný styk s kňazmi a teda v tej dobe to tak bývalo, že kňaz bol ten, poviem, že ktorý bol zvedený na tú cestu a že vinná bola tá žena, takže vždy tam zavreli len tú ženu do tej veže. No a potom sme mali 1405 veľký požiar v Berne a bola poškodená aj tá veža a keď už sa začala robiť taká nová, tak už sa začala robiť ako Orloj a postupne teda tak naberala túto súčasnú podobu, ktorú môžeme vidieť. Čiže je to taký Orloj, aký poznáme, povedzme, že aj v Prahe. Jednoducho ľudia tam vždy čakajú, keď bude celá hodina. Potom teraz sa tam začnú pohybovať postavičky, začne to zvoniť. Naozaj tam je taký miestny Orloj v mestečku Bern. No a potom Bern je aj známy ako mesto Svoch, mesto Fontán. A v rámci toho starého mesta máme viaceré naozaj také zaujímavé sochy. Napríklad tuto naľavo pred tým Orlojom máme toho Bertholda V. Ono je to tam ako keby, že medveď, ktorý má také vojvodovské brnenie, tak to má byť akože teda zakladateľ mesta Bern. Ale moja taká najobľúbenejšia socha, ktorú som vybral, tak tá je tuto napravo. A má ísť o spravodlivosť, ktorá stojí na 4 mužoch. Jedným z nich je primátor mesta, potom je tam cisár, je tam sultán a je tam pápež. A jednoducho má to byť taký odkaz, že jednoducho nikto by nemal stáť nad spravodlivosťou, jednoducho, že tá spravodlivosť je nad všetkými, čiže je to taký pekný, trochu utopistický, poviem,
obraz, teda táto soška. A napríklad máme tam, ešte potom vždy ľuďom ukazujem takú sošku, ktorá sa volá, že Ľudoš Rút, jednoducho chlap ako žerie deti. Ono samotní obyvateľia mesta nevedia, že čo tým chcel autor povedať, sú naozaj rôzne teórie. Niektorí tvrdia, že to bol toho Berholda, taký by som povedal, že postihnutý brat, ktorý mal teda sklony ku kanibalizmu. Niektorí vám povedia, že to sú titani z gréckej mytológie. A potom niektorí si myslia, že to bolo ako keby také varovanie pre Židov, lebo ducho, že tam ten panáčik má takú čapičku, ktorá niektorým pripomína práve tie také klobúky, ktoré nosia aj Židia. Čiže naozaj nikto poriadne nevie, že čo chcel tým autor povedať, ale teda máme tam také rôzne zaujímavé sochy v rámci mestečka Bern v tom centre. Potom taktiež na tej promenáde, Kampštráse, teda tej hlavnej ulici, máme aj tieto dve budovy, pri ktorých sa zastavujeme. Naľavo vidíme Einsteinov dom, teda Einstein taktiež strávil určitý časť v tomto meste, on tu pracoval, tam si teda vždy niečo o ňom povieme, ale myslím, že Einsteina až tak netreba predstavovať, teda asi najvýznamnejší fyzik v dejinách ľudstva. No a potom napravo vidíme miestny parlament. Ono je to taká zaujímavá budova, v ktorej by som povedal, že zasadajú tri inštitúcie. Jednoducho zasada tam aj parlament mesta Bern, zasada tam aj parlament kantónu Bern a dokonca tam zasada aj parlament miestnej evanjelickej cirkvi, čiže taká zaujímavá budova v rámci toho starého mesta. A taktiež aj zaujímavá tým, že Bern, on mal, by som povedal, trošku také konflikty v tom 20. storočí, keď nám vo Švajčiarsku pôsobili také, poviem, že separatistické skupinky. Išlo o francúzsky hovoriacu časť Švajčiarov, ktorá sa jednoducho nejak chcela otrhnúť od kantónu Bern a založiť si nejaký vlastný francúzsky kantón. A oni teda mali aj v pláne napríklad, že vyhodiť túto budovu, ktorá tak symbolizuje ten kantón Bern, do vzduchu, ale našťastie sa im to teda nepodarilo a ten plán bol prekazený. Ale ono nakoniec aj by som mohol povedať, že tá francúzsky hovoriaca časť kantónu Bern si získala svoje a v tom 20. storočí nám vzniká ten 23. kantón Švajčiarska Jura, teda to je tá francúzsky hovoriaca časť, ktorá sa otrhla od kantónu Bern. No, samozrejme sme v hlavnom meste Švajčiarska, Švajčiarskej federácie, tak nemôžeme vynechať ani švajčiarsky parlament, teda kde sídlia. Oni majú dvojkomorový parlament, vždy keď sú schváliť nejaký zákon, tak potrebný je súhlas oboch tých komôr. Ale čo je treba si povedať pri Švajčiarsku, že ľudia môžu sa vyjadriť ku každému tomu zákonu. Stačí 50 000 podpisov a jednoducho vo Švajčiarsku sa musí uskutočniť referendum a preto teda Švajčiarsko máme aj považované za priamu demokraciu. A teda toto máme parlament Švajčiarskej federácie v hlavnom meste. Ono teraz tá budova bola trochu v rekonštrukcii, v opravách, ale už opäť by mala vyzerať takto. Pred ňou sú, ja som spomínal, že Bern je také mesto fontán, pred ňou sú fontánky, ktoré teda počas dňa striekajú, deti sa tam naháňajú, niektorí tam hrajú futbal. Je to také, by som povedal, taká oddychová zóna, hlavne teda pre miestnych. A naozaj nádherná budova z 20. storočia, tiež nelacná záležitosť za 7 miliónov švajčiarskych frankov. No a potom Bern sa aj píši, by som dal takou jeho ďalšou ikonou, je Berner Münster, teda bernský chrám. Ide o chrám s najvyššou vežou v rámci kostolov vo Švajčiarsku. Ale keby ste si pozreli nejaký zoznam, že kresťanské chrámy s najvyššou vežou, tak určite tam nájdete aj tento bernský chrám. Táto veža meria vyše 100 metrov, 100,6 metra. Je to teda taká pekná gotická stavba. Ona teda tiež neskôr sa jej, poviem, že uchopili reformátori, ale našťastie mnohé sochy, ako teda reformátori, oni zvykli tak tie kostoly upratať, jednoducho vyhádzať tie nejaké tie honosné obrazy, sochy, oltáre, ale našťastie, že v tomto, poviem, chráme to až tak nedodržali a preto sa nám tu napríklad zachovala aj ten vstup nádherný, kde napríklad môžeme vidieť posledný súd, že naľavo máme teda tých, ktorí idú do neba, napravo máme zatratených, potom tam máme piatich anielov, ktorí držia teda nejaké mučenické nástroje, potom tam máme prorokov zo starého zákona a hore tam máme
Ježiša Krista, Pannu Máriu a apoštolov, akurát Judáš chyba. Ono toto, tieto sošky, to sú sošie, nie je originálne, tie originálne sošky sú v miestnom múzeu, ale je to teda iba replika, ale teda aj tak myslím, že naozaj veľmi pekná. Ono som spomínal teda, že tie kantóny boli vo vojne, jednoducho tie katolícke proti tým reformátorským. Zo začiatku vyhrávali tie katolícke, napríklad aj tá križiacka výprava, to 1531, kde ten Zwingli zomrel, tak jednoducho to vyhrali katolíci, ale potom Bern sa pridal na stranu tých reformátorov a môžem povedať, že práve Berno bol v tej histórii braný ako taký naozaj silný kantón a vlastne dá sa povedať, že aj preto Bern je tým hlavným mestom, takým strediskom federácie. A tak keď sa ten Bern jednoducho pridal na stranu reformátorov, tak prevážil tie misky váh a potom už teda začali vyhrávať tie bitky reformátori. Ono tak dnes pre zaujímavosť, že 1/3 obyvateľstva sa hlási ku katolíkom, 1/3 sa hlási ku reformátorom a potom tam máme 20% obyvateľstva sa nehlasí k ničomu, poviem. A potom tam máme ešte nejaké menšie zastúpenia iných náboženstiev, napríklad 5% je tam, že aj zastúpenie islamské náboženstvo. Inak čo je taktiež zaujímavá vec, že často, ak bol nejaký ten kantón katolícky, tak dnes sú tam skôr preváhe reformátori a napríklad tam, kde boli kedysi preváhe reformátori, tak dnes sa bavíme skôr o katolických miestach. Ono Bern je také, by som povedal, veľmi fotogenické mesto, naozaj, že to sme si ukázali iba taký ten najznámejší chrám Berner Münster, ale človek sa tam vie túlať tými starými uličkami a fotiť takéto podobné zábery. Naozaj, podľa mňa, Bern je veľmi fotogenickým miestom, teda hlavne tá jeho stará historická časť, v ktorej sa nachádzame a v ktorej bývame. No potom od Bernu, teda tá modrá bodka, sa presúvame ďalej k najväčšiemu alpskému jazeru, k Ženevskému jazeru, kde máme naozaj tých zastávok niekoľko. A takou prvou zastávkou je mestečko Veve, ktoré je napríklad známe tým, že tam sídlila a v podstate stále sídlí centrála veľkej korporácie Nestlé, to určite poznáte, Chocapic, Nesquik, KitKat, jednoducho naozaj rôzne sladkosti, potraviny tejto korporácie. A práve oni, čo mali takú tú bývalú centrálu pri Ženevskom jazere, tak z nej spravili potravinárske múzeum, také alimentarium. A pred tým múzeum je v tom Ženevskom jazere zapichnutá takáto bydlička. Ono Nestlé stále sídli v tomto meste, len už má iné budovy, viacej by som povedal, v centre mesta. Takáto lyžička nás vítá pri Ženevskom jazere. Ono naozaj Ženevské jazero má, poviem, že som dal rozprávkou, doslova atmosféru, naozaj sa tam cítite ako pri mori, vzadu vidíte často zasnežené už vrcholy Alp. A teda nie sa niečo čudovať, že naozaj lákalo, by som povedal, mnohých umelcov alebo mnohé významné osobnosti. A práve napríklad aj toto mestečko Veve bolo domovom mnohých známych osobností a napríklad hneď pred tým múzeom a pri tej vidličke máme sošku Charlieho Chaplina, ktorý 25 rokov strávil práve v tomto mestečku Veve. On sa v Amerike stal teda obeťou tzv. Toho McCarthyzmu, keď veľa, poviem, ľudí bolo nejak podozrievaných z takej, že protištátnej činnosti, často samozrejme, že neprávom. A jednou z tých obetí bol práve Charlie Chaplin, alebo teda nútený nejak opustiť Spojené štáty a usadil sa práve pri Ženevskom jazere v tomto mestečku Veve. Teda známy komik, Oscarový režisér. Ale napríklad v tomto mestečku žil aj Dostojevský, napísal tu svoj známy román Idiot. Taktiež napríklad Victor Hugo, teda dielo Chrám Matky Božej v Paríži, keď ste teda, alebo niekto videli rozprávku Quasimodo, krásna Esmeralda, tak práve to je jeho dielo, alebo teda Bedári, to bolo taktiež sfilmované, tak napríklad aj Viktor Hugo žil v tomto mestečku, alebo taktiež napríklad aj známy poľský autor Sienkiewicz, teda ten dokonca získal aj Nobelovú cenu, on písal hlavne historické romány, to taktiež napríklad, by som povedal, také najznámejšie dielo Quo Vadis, ktoré bolo taktiež sfilmované, nám zachycuje teda to obdobie v rímskych čias, keď boli kresťania prenasledovaní, tak jednoducho tieto osobnosti, títo autori žili práve v tomto mestečku Veve. Ono, sa posunieme trošku ďalej, tak máme najprv mestečko Clarence, to zase môžem spomenúť, že tam zomrel Paul Kruger, jak
Možno poznáte Krugerov národný park v Južnej Afrike, tak Kruger bol búrsky prezident, teda prezident také tej bielej holandskej časti obyvateľstva v Južnej Afrike a on potom hľadal pomoc proti Britom, tak sa tak teda túlal po Európe a skončil v tom mestečku Clarence, ktoré je hneď veľa kúsoček VV. A potom ďalším takým mestečkom veľmi známym je Montreux. No a tam žil Freddie Mercury, ktorého teda tuto môžeme vidieť také tej svojej známej polohe. On teda prehlásil takú tú vetu, že ak hľadáte pokoj duši, tak jednoducho navštívte Montreux a tým sa teda aj to miestne obyvateľstvo stále tak píši, jednoducho, že čo o nich povedal. Ono toto mesto taktiež bolo domovom, poviem, že mnohých umelcov, aj Čajkovský tu istý čas pôsobil. Dnes to mesto je známe ako koncertmi, rôznymi festivalmi, hlavne jazzovými. A má aj takú svoju vlastnú hymnu, jak poznáte skladbu Smoke on the Water od skupiny Deep Purple. Tak táto skupina práve nahrávala v tomto mestečku v štúdiu Rolling Stones v takom kasíne a nad nimi sa konal koncert Franka Zappu a niekto na tom koncerte odpálil svetlicu, jednoducho celé to kasíno postupne začalo horieť. A teda oni na základe tejto udalosti, ktorú tam zažili, tí Deep Purple, tá skupina, urobili tú skladbu Smoke on the Water. Ja by som aj možno zaspieval, ale mám zakázané spievať. To Smoke on the Water, teda ako dýma na vode. Ono, ak by ste si tú pesničku vypočuli, tak oni tam tak aj opisujú ten priebeh, že sám stupid with flare gun, teda nejaký hlupák so svetlicou, jednoducho tam odpálil počas toho koncertu z tej pištole. No a teda to je taká naozaj hymna tohto ďalšieho mestečka pri Ženevskom jazere Montreux. Ale keď sa posunieme ďalej, už za tým mestečkom máme takýto krásny naozaj pohľad na hrad Schillan. Ono sa hovorí, že je to teda aj najkrajší hrad vôbec vo Švajčiarsku. Naozaj je hneď pri jazere, vzadu vidíme teda zasnežené krásne alpské vrcholy. A teda je to stredoveký hrad z 12. storočia, ktorý tak postupne v rámci tej histórie menil majiteľov, ale môžeme sa povedať iba taký aspoň jeden príbeh, vytrhnem z tej jeho histórie, že v 14. storočí jednoducho vypukol v tejto oblasti mor a práve niekto sa chopil tej šance a zvalil to všetko na Židov, že to oni otrávili tú vodu, jednoducho niekto im potreboval opäť, poviem, že nejaké zhabať tie majetky, oni naozaj, že často v tej histórii boli takými, že obetnými baránkami rôznych tých príhod a teda v tom 14. storočí všetkých tých Židov z okolia zavreli v tomto hrade a jednoducho tedy slúžil ako teda taká tá židovská väznica. Dnes teda je to múzeum a samozrejme, že taktiež zastavujeme pri najkrajšom hrade Švajčiarska, ako sa o tomto hrade hovorí. Ono hneď za týmto hradom už prechádzame do Francúzska, teda to Ženevské jazero, no máme tak delené, by som povedal, že tá vrchná časť, aj kraje, vrchná časť patria Švajčiarsku, ale spodok Ženevského jazera patrí Francúzom. Tam prechádzame napríklad mestečkom Evian, ktoré teda známe napríklad kúpeľmi, alebo, jak poznáte, minerálku Evian, ktorá sa aj tuto bežne predáva. Ale takým našim, poviem, hlavným cieľom na tej francúzskej strane je táto krásna dedinka Ivoira, ktorá sa píši, aj získala teda titul, že najkrajšia dedinka vo Francúzsku. Ono je to taká stredoveká dedinka so zámkom pri jazere, s takým malinkým prístavom. Aj tie uličky v rámci mesta sú naozaj také stredoveké, rozprávkové, čisté, upravené, všade sú pekné kvetiny. A teda Ivoira je, že tá najkrajšia dedina, akú môžete vo Francúzsku navštíviť. Tam si teda dáme aj vždy obed. Naozaj je tam z čoho vyberať. Vždy to dám takou, poviem, že ľubovoľnou voľbou, že kto sa prečo rozhodne. Nachádzajú sa tu aj michelinské reštaurácie, čiže kto by chcel, tak môže ísť do michelinskej reštaurácii. Taktiež sú tam veľmi dobré palacinkárne, takže kto chce, môže ísť na palacinky. Alebo niektorí ľudia to riešia tak, že jednoducho si tam kúpia nejakú dobrú francúzsku bagetu a potom iba s ňou si idú sadnúť k tomuto Ženevskému jazeru a jednoducho tam tak odpočívajú. Tak toto je naša zastávka na francúzskej strane tohto Ženevského jazera, teda dedinka Ivoira, najkrajšia dedinka Francúzska. Tu som spomínal, že naozaj oni sa tak snažia, aby boli tou najkrajšou dedinkou. Tam keby ste hodili nejakú smeť na zem, tak naozaj hneď
vám to dajú pocítiť a naozaj sa tak starajú o tú dedinu. Dokonca, čo som čítal, že oni predsedajú nejakému zhromaždeniu, že najkrajších obcí Francúzska a radia iným obciam, že ako byť tým najkrajším. Naozaj takto tá dedinka je vyčačkaná, tá takéto historická stredoveká dedinka. Toto je námestie tej dedinky Ivoira. Tam okolo sú samé suvenírové obchodíky, prípadne nejaké tie občerstvenia, ako som spomínal, napríklad tie bagety, paníny. No a tuto sa už trošku posúvame ďalej. My tam tak prechádzame z jedného štátu do druhého a naspäť, ako Švajčiarsko není v Európskej únii. Ľudia to odmietli v 90. rokoch, ale je v Schengene, teda netreba nejaké pasy, nič, jednoducho človek si tam môže prechádzať, žiadne kontroly. Tak my teda z tej švajčiarskej časti prejdeme do francúzskej a potom opäť vyjdeme naspäť do švajčiarskej časti a samozrejme, keď sme pri Ženevskom jazere, teda tom najväčšom Alpskom jazere, tak musíme navštíviť aj mesto Ženeva, teda druhé najväčšie mesto Švajčiarska, sídlo Červeného kríža. No a Ženeva, tá je napríklad známa týmto vodotryskom z 19. storočia, jednoducho ku ktorému sa ľudia chodia osviežiť, odfotiť, naozaj môžete ísť až priamo po ten vodotrysk, presne takto. Keď dobre zafúka, tak ste celý mokrý. No a potom ešte Ženeva, samozrejme napríklad je známa aj výrobou hodiniek, taktiež veľkým autosalónom, ktorý sa tam každoročne koná. Ale opäť sa bavíme o takej bašte tej reformácie a práve v tomto chráme svätého Petra pôsobil Jan Calvin, teda kalvinist, teda taká ďalšia významná osoba reformácie. On je ten kostol svätého Petra, kde ten Calvin pôsobil, kde je tá kazateľnica, ktorá ešte že má byť tou kazateľnicou, kde, z ktorej Calvin kázal. Tak tento kostol je naozaj taký zaujímavý, keď sa pozriete, že z toho architektonického hľadiska jednoducho, že majú také románske prvky, potom spredu to je také klasicizmus, napodobenie antiky. Jednoducho je to taký mix rôznych stavebných slohov a teda tak nám nejak vznikol aj tento chrám svätého Petra, ktorý je teda v Ženeve. No, od Ženevy potom sa vydávame už tak hlbšie smerom do Francúzska, do tej francúzskej časti Alp a noc strávime v mestečku Annecy, ktoré sa prezývajú, že aj Benátky Alp, alebo teda Perla Alp. A teda vidíme, že prečo získali tento názov, že Benátky, jednoducho je to mesto na vode, ktoré takto sú rôzne teda kanáliky, ktoré nám tak pretínajú toto nádherné mestečko. Tuto máme takú historickú budovu, ktorá, ja vždy hovorím ľuďom, že slúžila na všetko. Raz to boli kasárne, raz to bola zbrojnica, raz tam razili mince. Dneska je to historické múzeum a taktiež je tam aj vnútri reštaurácia. Tak toto je teda mestečko Annecy, prezývané aj Benátky Alp. No to iba teda pár záberov z tohto mestečka. Naozaj je to také veľmi romantické mesto. Človek sa tam teda môže prechádzať. Opäť má inak takú schému, že je pri jazere. Z jazera ide rieka, ktorá pretína toto mestečko. A gondoly nám tam nejazdia. Tam aj vidíte možno, že tie mostíky sú moc nízke, že teda nie je to tam nejak prenestávané, ale teda mnohí to považujú za také miestne Benátky. Sú takéto zaujímavé fotografie, že tie naozaj tie budovy sú priamo na vode. Mnohé tieto budovy slúžia ako kaviarničky, reštaurácie. Tu mám napríklad takú jednu zobrazenú, že naozaj sa môžete najesť a posedieť si priamo pri vode. To je také naozaj veľmi pekné mestečko. No tu si môžeme niečo povedať aj o tých alpských typických jedlách, ktoré teda skúšame v Alpách. Tak naľavo máme fondu. To by som dal úplne to najznámejšie alpské jedlo. Ide teda o poviem, tavený, roztopený syr. Nie, že jeden syr, ale vždy je to niekoľko druhov syra to musí byť, ktoré sa teda zohrievajú nad ohňom, ono dokonca ešte počas toho, ako to jete, tak stále to máte na ohni, občas to treba premiešať. A máte potom takú dlhú vidličku, na ktorú si teda máčate takéto chutné pečivo a potom to si máčate do toho mixu rôznych syrov a potom tak sa to teda je. Ono to fondu môže byť rôzne, napríklad túto dole tá fotografia, to je moje obľúbené fondu z toho práve mestečka Annecy, ktoré je napríklad dochutené hubami, jednoducho, že to je také hubové fondu, niekedy tam môžu plávať kúsky mesa, také mesové fondu, alebo potom ešte také známe fondu je aj čokoládové, aké to už myslím, že to už sa bavíme trošku o niečom inom. A potom teda ďalšia taká špecialita alpská, to je opäť so sírom, taktiež sa bavíme o tavenom syre, nazýva sa to raclette, ono je to druh takého slaného krávského syra, ktorý taktiež sa teda
poviem, že tak roztopí jednoducho a potom sa zoškrabe na tanier, kde máte teda pripravené už nejaké oblohy, nejaké zemiaky, zeleninu, meso. Ono to hore, čo vidíme, tak to je skôr taký ten tradičný spôsob, ako sa to raklete podávalo, že sa ten syr nahrial a potom sa teda zoškrabal na ten tanier. Ale skôr už v reštaurácii narazíte na tento spodný variant. Jednoducho, že dostanete takéto platničky a dostanete iba také plátky toho syra raklete. Hodíte si to teda na také tie, poviem, platničky a tam si teda to, ten syr sami zohrievate a potom si to iba vylejete vy na to svoje jedlo. Teda toto už je taký naozaj moderný spôsob podávania toho raklete a toto sa dá napríklad kúpiť aj u nás už. Tak toto sú napríklad teda také fakt, že typické alpské jedlá. O tie alpské jedlá samozrejme vždy nejak súvisia so syrom, ešte potom si aspoň niektoré ukážeme. Teda fondue a raclette, tak naozaj alpské špeciality. Kto má rád syr, tak myslím, že v Alpách nebude hladný. No a toto máme jazero Ancy, teda hneď pri tom mestečku, pri tých Benátok Alp. A kto by chcel, teda môže sa tam previesť aj na takejto loďke a pokochať sa Savojskými Alpami. Teda len zopakujem, že to sa už nachádzame vo francúzskej časti Alp. Toto je opäť naše ubytovanie v tomto mestečku. No a potom by som povedal, že jedným z takých top dní, na ktorý sa ľudia najviac tešia, tak je návšteva Chamonix, teda také Chamonix Mont Blanc, teda veľmi známe, svetoznáme by som povedal až lyžiarske stredisko vo Francúzsku, kde napríklad pôsobil aj Milan Rastislav Štefánik. A odtiaľ naozaj, jak je teda vhodné počasie, môžeme vidieť najvyšší vrch Európy, Mont Blanc, na ktorý sa teda práve pozeráme, teda hore ten biely kopeček, ten biely bod, tak to je teda najvyšší bod Európy. Tá výška sa udáva 4810 metrov nad morom, ale to už nie je pravda, aj to globálne otepľovanie, by som povedal, že trochu tomu vrchu uberá, čiže už to bude o pár metrov dole, a teda najčastejšie sa stretnete s tým údajom 4810, niekde 4807. Teda ja som na začiatku spomínal, že samozrejme je tu tá teória, že či Kaukaz patrí do Európy. A teda tí, čo uznávajú Kaukaz ako európske pohorie, tak samozrejme, že najvyšší vrch je Elbrus v Kaukaze. Ten je teda pomaly 1000 metrov vyšší než Mont Blanc. A teda by som povedal, že väčšina nejak zastáva ten názov, že Kaukaz už teda není európskou časťou a že teda toto je tým najvyšším bodom Európy. Teda vrcha Mont Blanc. Ono napríklad, keď som spomínal toho Štefánika, ktorý pôsobil v tom mestečku pod Mont Blancom, tak napríklad Štefánik je aj držiteľ niekoľkých takých rekordov. On 6-krát vystúpil na samotný Mont Blanc a strávil tam niekoľko nocí a práve, že žiadny človek ešte nejak v histórii, v dejinách nestravil toľko času na vrchole Mont Blancu ako práve napríklad Milan Rastislav Štefánik. Ono tento Mont Blanc si predstavme ako taký obrovský masív, ktorý má ešte také ďalšie, by som povedal, vrcholy. Toto je iba ten najvyšší. Ale na jeden z tých vrcholov toho masívu Mont Blanc sa aj my vyberieme. A on sa nazýva Aiguille du Midi. On je vo výške 3800 metrov nad morom a vedie tam lanovka z toho mestečka Chamonix Mont Blanc. A ide o lanovku s najvyšším prevýšením vo svete. Ona, ten Chamonix, to mestečko je vo výške 1000 metrov nad morom a teda tá lanovka vás vyvezie až do tých 3800, čiže prevýšenie urobíte 2800. A naozaj, že už keď už sa tak blížite tam ku koncu toho vrcholu Aiguille du Midi, tak to už máte pocit, ako keby tá lanovka išla, že tak kolmo hore. Ono už, viem, že aj dnes už, teda už aj táto lanovka má nejakú konkurenciu, ale ešte teda stále sa pokladá za tú lanovku s najvyšším prevýšením vo svete. Ono celkom dlho si držala aj prvenstvo, že čo sa týka že najvyššie položenej lanovky sveta. Ono pochádza z 50. rokov a naozaj, že môžem povedať, 20 rokov mala to prvenstvo, že žiadna lanovka nešla vyššie, ale už teda toto už od tých 60. 70. rokov neplatí. Takú lanovku by sme museli hľadať v Južnej Amerike, v Andách, vo Venezuele, ale teda stále je to lanovka s najvyšším prevýšením, ktorá nás zoberie na jeden z vrcholov toho masívu Mont Blanc. A teda, keď už nás to vyveze hore, tak naozaj, že ak máme teda to priaznivé počasie, tak ten najvyšší bod Európy máme, ako to ja hovorím, že čo by kameňom dohodil. Tak tuto je tá krásna lanovka, ktorá ide na teda Aiguille du Midi, na ten vrchol hore.
Tuto teda taká fotografia z lanovky. Ono na Mont Blanc sa dá, poviem, že vystúpať rôznymi cestami a práve jedna tá cesta vedie aj cez ten vrchol Aiguille du Midi, čiže môžeme stretnúť poviem, že rôznych ľudí, ktorí sa nejak snažia pokonať cez to Aiguille du Midi, najvyšší vrchol Európy. Ono, ako ste videli, že ten Mont Blanc, ono to nie je nejaký, že úplne nejaký skalný špíc, jednoducho Mont Blanc sa ani nepokladá že za nejak technicky náročný vrchol, ale práve kvôli tomu, že naozaj, že veľa ľudí sa ho snaží nejak pokoriť, naozaj, že tam často chodia aj taký, poviem, že neskúsení horami, neskúsení ľudia, tak napriek tomu už má na svedomí, že stovky životov a tiež patrí medzi takých tých, poviem, že najsmrteľnejšie kopce dokonca sveta, ale naozaj je to iba kvôli tomu, že tam chodia doslova masy ľudí a teda iba to je, by som povedal, takým dôvodom, prečo aj veľa ľudí tam zahynulo. Ale inak technicky není nejak pokladaný za náročný vrchol. Ono, toto je iba takých pár fotiek z hora, som stihol porobiť. Naľavo máme teda ten vrchol Aiguille du Midi. No si to predstavme ako keby taký areálik hore. Jednoducho, že sú tam také viaceré plošiny nasmerované na rôzne strany. A teda vy ste tam tak môžete pobehať, že ísť na taký akože jeden balkónik, druhý balkónik a pozrieť sa teda na tie okolité vrcholy. No na každom tom balkóniku je taká pekná mapa, že čo pred sebou vidíte. Taktiež napríklad v tom areáli je aj reštaurácia, ktorá dokonca by som povedal, nie je ani moc drahá. A hlavne ešte, keď my tam ideme zo Švajčiarska, tak nám už úplne príde ešte ako lacná, by som povedal. A inak táto prvá fotka, to je počas leta, to je júl, tak to vyzerá júl hore na Aiguille du Midi. A potom ešte je tam taká, poviem, že atrakcia, kde hlavne chodia Aziati, keď tam príde autobus poviem, že čínskych turistov, tak je tam celkom problém sa dostať. A je to takáto sklená kocka, jednoducho, kde vám obujú papuče, aby ste to tam nezamazali a vás teda postavia na tú kocku, na takú teda roklinu a tam vám spravia fotky. Je to naozaj taká atrakcia obľúbená. Keď už je tam človek, tak sa tam teda pôjde do tej sklenej kocky vyfotiť. Takto to vyzerá na vrchole Aiguille du Midi. No ale čo je, myslím, krajšie než tie veci tam, tak sú práve tie pohľady na okolité Alpy. Takto to máme teda francúzsku časť Alp. A opäť teda vidíme nejakých ľudí, ktorí smerujú na ten vrchol Aiguille du Midi a potom odtiaľ pokračujú ďalej na samotný vrchol Mont Blancu. Čiže naozaj takéto nádherné výhľady sa tam dajú zastihnúť. Ono samozrejme, sú to hory, jedine také, by som povedal, negatívum nejaké tohto výletu, môže byť práve to počasie, ale aj to sa snažíme vždy nejak ešte okabátiť, napríklad ten program vieme trošku aj poprehádzovať, že ak viem, že napríklad zajtra má byť lepšie počasie na Mont Blancu než pozajtra, tak Ženevské jazero odložím a ideme najprv na ten Mont Blanc, až potom pôjdeme na Ženevské jazero, ale ako sa hovorí, že hory majú vlastné počasie a tam človek jednoducho to musí takto vychytať. Ono niekedy stačí, že pár minút počkať a už je tam takéto počasie, potom pár minút a už je tam zase všetko zatiahnuté. Naozaj, že to počasie sa tam mení extrémne rýchlo. A teda keď si tak človek počká a vychytá ten moment, tak naozaj môže si tam urobiť aj takéto nádherné fotky na okolité alpské vrcholy. No potom z toho mestečka Chamonix sa vraciame naspäť do Švajčiarska a takou našou najbližšou zastávkou je mestečko Zermatt, kde nás čaká, aby som povedal, najkrajší vrchol nielen Alp, ale dokonca mnohými považovaný najkrajší vrchol sveta. Ono už opäť, že cieľ je samotná cesta, ako to v Alpách platí, tak takéto krásne pohľady na doliny sa nám naskytnú, keď ideme, tak klesáme z tých francúzskych Alp už do toho Švajčiarska, to je, že rôdna voli. To je napríklad tiež známa, že sú tam mnohé vinohrady. Potom napríklad cestou máme mestečko Sion, kde máme takýto hrad, opatstvo stredoveké. Toto mestečko je známe aj tým, že už neraz kandidovalo na zimné olympijské hry, ale vždy mu to niekto vyfúkol, raz Turino, Salt Lake City, ale teda snaží sa tu usporiadať Švajčiarsko svoje olympijské hry, tak možno, že raz sa ich dočkáme a raz toto mestečko ešte uvidíte, jak tam vejú vlajky s piatimi kruhmi. No a tuto už máme teda vrch, ktorý som spomínal, Matterhorn. Teda to je taký, by som povedal, s Mont Blancom, také by som povedal, dva najväčšie topy, na ktoré sa ľudia tešia.
Čiže tam navštívime to mestečko Cermat, kedy si to bolo známe, že poľnohospodárska dedina, ale samozrejme, ja sa vždy tak smejem, že dnes už tam žiadnu kravu nenájdete, jednoducho všetci sa tam živia nejaká tým cestovným ruchom, každý tam má hotely, rezorty, reštaurácie, naozaj, že tam už o krave nie je ani počuť. Teda prídeme do toho mestečka Cermat, tam si kúpime, už z toho mestečka Cermat je tento pohľad na ten vrch a Matterhorn. Potom v tom mestečku si kúpime lístky na najstaršiu elektrickú zubačku na svete, tá ešte z 19. storočia pochádza, ale vždy tiež upozorňujem, ubezpečujem ľudí, že už bola niekoľkokrát rekonštruovaná, obnovená. Tou zubačkou sa vyvezeme do výšky vyše 3000 metrov nad morom na... niektorí to volajú, že vrchol, a ja by som skôr povedal, že taký hrebeň, Gornergrad, ktorý sa teda nachádza v tej výške vyše 3000, a odtiaľ potom máme nádherné výhľady. Toto máme teda fotografiu Matterhornu, teda takého najkrajšieho alpského vrcholu, naozaj pre mnohých aj najkrajší vrchol na svete. Tak toto máme pohľad z toho mestečka Cermat, a už ako postupne budeme tou zubačkou stúpať hore, tak sa nám bude aj meniť pohľad na ten vrchol. Toto máme teda tú zubačku, ktorú sa aj my vyvezieme. A vzadu máme teda ten nádherný Matterhorn. Ono už na tej fotografii môžete vidieť, že to úplne iná technická obtiažnosť, než napríklad ten Mont Blanc, ktorý je taký, by som povedal, taký rozliatý kopec, ale ten Matterhorn, to je naozaj taký skalný zub, ako keby. A ten taktiež má takú, by som povedal, tú svoju temnú stránku, naozaj, že sa odhaduje, že okolo 600 ľudí už zahynulo počas zdolávania tohto vrcholu, čo robí z neho že číslo 1 v rámci Alp. A jedno, by som povedal, že z takých tiež tých najnebezpečnejších vrcholov v rámci sveta, aj keď opäť je to vďaka tomu, že tiež veľa ľudí sa ho snaží zdolať, že určite, keby sme to porovnali s nejakými himalajskými vrcholmi, tam toľko ľudí nechodí, ale teda naozaj, že už 600 ľudí má na svedomí. A vždy tam napríklad si rozprávame aj príbeh o tom prvom výstupe. Ono napríklad už storočie sa chodilo na Mont Blanc, na vrchol, kým niekto zdolal tento vrch Matterhorn. A už tá prvá výprava, ktorá ho zdolala, tak dopadla nešťastne. Ono to bola 7-členná výprava a tí muži išli... tak, že boli priviazaní o seba, jednoducho, že traja boli priviazaní o seba, a štyria boli taktiež priviazaní o seba. A práve jeden z tej štvorice sa šmykol a stiahol aj ostatných tých troch zo sebou. Čiže vrchol síce, že zdolali všetci siedmi, ale že naspäť už prišli iba traja. Tak to je iba taký ten príbeh, že o tom prvom zdolaní Matterhornu, už teda už tam ukázal Matterhorn takú tú svoju silnú silu, tú takú tú svoju nebezpečnú stránku, a napríklad môžem povedať, že teda aj mnoho Slovákov tam teda zahynulo, je pochovaných, čiže už technicky náročnejší vrch než napríklad Mont Blanc. Ono, čo sa stretávam, mnoho ľudí si myslí, že to je najvyšší vrch Alp. Niektorí potom si teda myslia, že je to najvyšší vrch Švajčiarska. Ani jedno nie je pravda. Najvyšší vrch Alp sme si už ukázali, teda Mont Blanc. A najvyšší vrch Švajčiarska si za chvíľku taktiež ukážeme. Ono Matterhorn nemá ani 4500 metrov nad morom, až šiestý v poradí. Keby som mal zobrať nejaký ten rebríček, tak až šiestý najvyšší vrchol Alp je to. Ono takto teda, ako ideme tou zubačkou, tak takéto nádherné fotky toho Matterhornu si môžeme vidieť. Alebo aj Cervino, taký ďalší jeho názov, taliansky. No a tuto už sme na tom takomto hrebení Gornergrad, a už naozaj, že takto pekne môžeme tam vidieť tento vrch Matterhorn. No, ten Gornergrad, on je naozaj nádherným miestom, obzvlášť, ak vám tam vyjde počasie, ako napríklad na tejto fotke, že ak máte pekné počasie, tak toho Gornergradu môžete vidieť všetkých 29 štvortisícoviek Alp, ktoré sú naozaj tak roztrúsené v okolí, dokonca vidíte aj Mont Blanc, ktorý je, by som povedal, tak naozaj ďalej od tohto miesta, ale také ďalšie tie štvortisícovky tak sú naozaj blízko a máte ich tam ako na dlani. A napríklad spomínal som ten najvyšší vrch Švajčiarska, on je zároveň druhý najvyšším vrchom Alpách, hneď po Mont Blancu, tak ten vidíme naľavo, Duforspitz, alebo aj že masív Monte Rosa sa to nazýva, tak to je teda druhý najvyšší vrchol Alp a najvyšší vrchol Švajčiarska. Tak Duforspitz. Potom tuto napravo už máme ďalšie štvortisícovky, napríklad tuto je hneď Liskam, ten je štvrtý najvyšší vrchol v Alpách, čiže naozaj také tie najvyššie obry Alp, tam máme takto okolo seba z toho vrcholu hrebenia Gornergrad. Tak tuto máme ešte raz ten masív Monte Rosa, ten má vyše 4630
a teda najvyšší vrch Švajčiarska. On ešte je Dufour Spitzer, Henry Dufour, on sa aj pokladá za spoluzakladateľa Červeného kríža, taktiež urobil že prvú topografickú mapu Švajčiarska a po ňom teda nesie tento vrchol jeho ten názov Dufour Spitz, Henry Dufour. Tuto medzi tými štvortisícovkami máme Gornerský ľadovec, ktorý je že druhým najdlhším ľadovcom v rámci Alp. Má to 12 kilometrov, naozaj sa to ťahne ďaleko, tak takýto pohľad máme priamo pod sebou z toho vrchu, z toho hrebenia Gornergrad. Ono, čo je také zaujímavé naozaj, že tam vždy tak spomíname na Trumpa, ktorý teda tvrdí, že globálne oteplovanie je mýtus, ale často toto hlavne majú Rakúšania dobre urobené, že majú tam pri ľadovci nejakú fotografiu, že ako ten ľadovec vyzeral, dajme tomu, pred 40-50 rokmi a teraz si môžete pozrieť, ako ten ľadovec vyzerá teraz a naozaj vždy uvidíte, že tam kus toho ľadovca chýba. Napríklad jeden z takých ľadovcov, on ide aj z Mont Blancu do toho Chamonix a kedysi ten, že ten ľadovec naozaj že až do mesta siahal, že práve potom ľadovci mal Štefánik zo Chamonix výjsť a vychádzať na vrchol Mont Blancu a dnes kebyže tam ten ľadovec vidíte, tak naozaj je kus ďaleko od toho mestečka Chamonix, že tie ľadovce sa naozaj nám postupne zmenšujú a niekde teda majú aj také pekné fotografie, že ako ten ľadovec vyzeral kedysi a ako vyzerá teraz a tam naozaj človek pekne vidí, aké kusy tých ľadovcov chýba. A to je samozrejme aj prípad tohto Gornerského ľadovca, ktorý sa tiež postupne pomaly zmenšuje. Ono, keď sa už bavíme o nejakej tej faune, tak samozrejme, že nie sú tam nejaké že zásadné rozdiely oproti faune u nás, teda jelene, srnky, teda máme tam aj pár ešte tých medveďov, vlkov. Ale keby som mal teda už vypichnúť nejaké to zviera, ktoré je tak typické pre Alpy a u nás by sme ho len ťažko hľadali, tak je to práve toto zviera, kozorožec. A na tom hrebení Gornergrad v tom Švajčiarsku tam máme práve, by som povedal, často šťastie, že tieto kozorožce sa tam pasú, oni tam majú také krmítko urobené, takže tam si ich môžeme pekne vyfotiť, také typické alpské zvieratko, kozorožec. No už potom teda od Cermatu, to je tá bodka dole, sa postupne vracame akoby smerom naspäť a na východ, smerom na Slovensko a teda takými ďalšími zastávkami bude tam krajinka Lichtenštajsko a potom ešte navštívime aj teda rakúsku časť Alp, Tyrolsko a mestečko Innsbruck. Ono, my si tam pomôžeme takýmto presunom, jednoducho, že tým takým našim minibusom nabehneme na vlak a ten nás preniesie cez tie hory. Ono, kto by tam nechceli súkromne, na motorke napríklad, na osobnom aute a rád šoferuje, tak túto možnosť by som teda neodporúčal, že naozaj je to nádherná cesta po tých serpentínach švajčiarskych, po tých krásnych horách. Ale samozrejme, my keďže máme ten minibus, tak by sme sa tam trmácali ním po tých cestách kľukatých veľmi dlho, čiže toto je naozaj také veľmi dobré riešenie nasadnúť na vlak a previesť sa cez hory na druhú stranu. No takto vyzerajú tie cesty alpské vo Švajčiarsku. Teda naozaj, že hlavne kto tak rád na motorke jazdí, tak myslím, že tam si príde na svoje. No my opäť potom tak ideme okolo Lucernianského jazera, alebo toho Firwaldštátskeho, aké teraz z druhej strany. Tak toto máme teda ešte opäť takú jednu fotografiu tohto jazera mestečka Lucern. No a tuto už máme krajinku Lichtenštajnsko, teda jeden z najmenších štátov sveta, šiestý najmenší štát sveta, štvrtý najmenší v Európe. Ono, Lichtenštajnsko má len teda do nejakých 40 000 obyvateľov, rozloha 160 km štvorcových, čiže keď si na tak predstavíme, že v akých jazerách sme sa bavili, či už to Bozdamské alebo Ženevské, tak tie majú 530, 580, čiže naozaj to je taká petina tých jazier. A Lichtenštajnsko je teda naozaj taká veľmi zaujímavá krajinka, my tam navštívime hlavné mesto Vaduz, čiže hlavné mesto, to si predstavme, že to má okolo 5000 obyvateľov a nad tým mestom sa takto týči taký pekný hrad Vaduz, kde teda sídli miestne knieža Hans Adam II. Ono, Lichtenštajnsko je zaujímavá krajina, hlavne aj pre nás z rôznych príčin. Poviem, napríklad je taká zaujímavá tá vec, aké malo vzťahy so Slovenskom. Ono, počas
keď skončila jednoducho druhá svetová vojna, tak jednoducho sa začali uplatňovať Benešové dekréty a jednoducho mnohým, poviem, že Nemcom alebo nemeckej časti obyvateľstva boli zobrané majetky. A práve tento roh Lichtensteincov, ktorý vládne Lichtenštajsku, on mal aj veľké majetky, jednoducho pozemky aj v strednej Európe, teda hlavne na Morave, v Čechách. A teda keď sa začali uplatňovať tie Benešové dekrety, tak aj im zhábali jednoducho tie majetky, lebo oni sa v 30. rokoch prihlásili k nemeckej národnosti. Ono potom samozrejme oni sa častokrát odvolávali na súdy, jednoducho, že oni nie sú Nemci, že oni nespolupracovali s fašistami a podobne, ale teda nejaký úspech im to neprinieslo. A potom, keď prišiel rok 93, jednoducho, že Československo sa rozdelilo, vznikli nám teda dve samostatné republiky, tak Lichtenštajsko dalo taký návrh, jednoducho, že nás uzná, jak my opäť prehodnotíme tie Benešové dekrety. To sa samozrejme nestalo, tak Lichtenštajsko nás odmietalo uznať a taký ten rok, že kedy nás Lichtenštajsko konečne uznalo za samostatnú krajinu a kedy sa tie vzťahy napravili, tak až v roku 2009. Čiže do roku 2009 nás Lichtenštajsko oficiálne neuznávalo, ale myslím, že sme to ani nejako nepocítili. Ale potom napríklad zaujímavé je to kniežia, ktoré vládne Lichtenštajsku. V roku 2003 tam mali referendum, kde vlastne, ono inak ako majú aj vlastný parlament volený, má to iba 25 členov, a nejaké právomoci tam má aj knieža. A práve v roku 2003 sa tam riešila otázka v rámci referenda, že či pridajú právomoci kniežatu, či ponechajú tie, ktoré má, alebo či dokonca mu tie právomoci odoberú. A vtedy ešte tie články sa dajú stále nájsť. To knieža by som povedal tak trošku citovo vydieralo, že jak mu teda odoberú tie právomoci, ktoré má, tak sa vráti späť do Rakúska. No taká zaujímavosť, že Lichtenštajci pochádzajú z Rakúska, ten rod. Nedaleko Viedne máme aj hrad Lichtenštajn, z ktorého ten rod pochádza. A teda tento knieža, on tam tedy tak mal taký preslov známy, že jednoducho, jak mu odoberú v tom referende právomoci, tak on v tej krajine už nemá čo robiť a že teda sa vráti naspäť do Rakúska, ale teda nakoniec to referendum dopadlo v jeho prospech. Potom sa trošku aj zdvihla taká vlna kritiky, že sa z Lichtenštajska stáva absolutistická monarchia a podobne, ale myslím, že knieža si nejak z toho hlavu nerobil. Tak tuto teda sídlo miestneho kniežaťa, ktorý vládne Lichtenštajsku, teda takému jednomu z najmenších krajín sveta, ale ktoré teda taktiež navštívime. Ono už prechádzame, by som povedal, z tej západnej časti Alp do tej východnej a už nám tie Alpy klesajú jednoducho. Už v tej východnej časti Alp nemáme žiadne štvortisícovky a toto napríklad sa pozeráme na vrchy, ktoré môžeme tiež prirovnať už, aby som povedal, k našim Tatram, teda už sa nebavíme o žiadnych štvortisícovkách a dokonca ani trojtisícovkách. Tak toto máme teda Lichtenštajsko. No a potom navštívime aj mestečko Innsbruck. To sme teda v Rakúsku, v Tyrolsku. Naozaj Tyrolsko mám, by som povedal, veľmi rád, že to je taká srdcová záležitosť, že aj tí ľudia sú tam trošku takí iní, by som povedal, taký celkom sympatickejší. A naozaj, že to Tyrolsko pôsobí trošku tak inak, pre mnohých Slovákov by som povedal tak priateľnejšie. No a Innsbruck teda máme známe taktiež alpské mesto, konali sa tu dva razy olympijské hry, každoročne sa tu koná turnaj skokánsky štyroch mostíkov a teda je to tiež také obľúbené, by som povedal, turistické miesto, alebo kto si chce nejak zaližovať, tak tiež môže navštíviť toto mestečko Innsbruck. A povieme si aj, aspoň si vyberieme nejaké také tie ikony, známe miesta, ktoré turisti chodia obdivovať v rámci tohto mesta. Tuto máme tzv. Zlatú strechu. Ten rok, kedy bola postavená taký jednoduchý, že 1500, dodal cisár Maximilian I postaviť. A tá zlatá strecha obsahuje, zaokrúhlene poviem, 2600 pozlatených a medených takých kachličiek. A jednoducho toto miesto tak slúžilo, že ten cisár, keď bol na návšteve, tak odtiaľ sa teda pozeral na rôzne tie podujatia, ktoré sa v meste konali. A dnes sa táto zlatá strecha je takou, by som povedal, ikonou mesta Innsbruck, ktorú teda chodia ľudia obdivovať. Potom vzadu máme taký, by som povedal, asi najznámejší chrám v rámci Innsbrucku, chrám svätého Jakuba. Ono, ak sa napríklad o Trnave hovorí, že to je taký slovenský Rím, tak ak by som mal vybrať mesto v Rakúsku, ktoré je tým rakúskym Rímom, tak by som práve vybral Innsbruck. Naozaj, že tých kostolov je tam neurekom, ale tento taký chrám svätého Jakuba je taký, by som povedal, najkrajší, najznámejší práve v tom centre Innsbrucku.
Tak tu je teda tá zlatá strecha aj z dola, ako môžeme si odfotiť. No, tuto sa vždy teším na ďalšiu takú alpskú špecialitu, naozaj toto je také moje najobľúbenejšie jedlo, poviem. Volá sa to Käsespätzle. Ono sú to také mučné, jednoducho mučné halušky so syrom, ktoré ešte sú teda vždy tak posypané cibuľkou. A je to veľmi typické jedlo práve pre Tyrolskú oblasť. A teda, kto má rád halušky, syr, tak myslím, že toto jedlo naozaj bude milovať. A vždy tam teda navštívime takú, by som povedal, tradičnú, typickú tyrolskú, že hospodu, môžem povedať, a kde teda ochutnáme aj miestne tyrolské pivo, aj tieto teda tradičné, toto tradičné jedlo Tyrolska, Käsespätzle. Tak to teda vyzerá také ďalšie typické alpské jedlo na našej ceste, ktoré vyskúšame. No potom v Tyrolsku vlastne by som povedal, že strávime poslednú noc a už z Tyrolska nás čaká presun naspäť na Slovensko, ale ešte si urobíme jednu takú väčšiu zastávku, a to v nemeckej časti Alp, v Bavorsku, v oblasti, ktorá sa nazýva Berchtesgaden. A tam ľudia chodia hlavne navštívovať toto miesto, ktoré môžete vidieť. Je to teda Kehlsteinhaus, alebo ten známejší názov, pod ktorým ho budete určite aj vypoznať, Orlie hniezdo. Je to teda Hitlerova horská chata, ktorú dostal Adolf Hitler k 50. narodeninám od Bormana. To bol teda jeho osobný tajomník, neskôr aj rýský minister. Ono, ak pozeráte nejaké tie dokumenty alebo teda nejaké tie knižky, tak viete možno, že Bormann, on bol trošku taký, by som povedal, riťolez, jednoducho mnohí tí iní predstavitelia ho nemali radi. A práve on teda vymyslel, že keď bude mať Adolf Hitler 50 rokov, tak mu daruje takúto horskú chatu v tom Bavorsku. On si samotný Adolf Hitler, že toto miesto nenavštívil naozaj veľakrát. Je veľmi známa tá teória, že mal fóbiu z výšok a že to bol ten dôvod, prečo tu nechcel chodiť. Niektorí jednoducho len tvrdia, že jednoducho nemal na to časť. Potom niektorí ľudia, keď tam prídu, tak by som povedal, že tak čakajú jednoducho, že si tam nejak ľahnú na Hitlerovú posteľ, že si tam pozrú Hitlerov šatník a podobne. Ono je z tejto chaty urobená reštaurácia dnes, teda je to naozaj taká horská chata, že moc tých vecí z toho obdobia sa tam nezachovalo, ale predsa len niečo áno. Ono sa aj hovorí, že tí naozaj pracovalo na tom tisíce robotníkov a za niečo cez rok dokázali túto chatu postaviť, ale čo je, by som povedal, takou, naozaj takým tým zaujímavým miestom, faktorom tej chaty, je výťah, ktorý k tejto chate vedie. Naozaj, že oni prerazili tú horu až do dola a tam je taký bronzový leštený výťah, ktorý vás vyvezie priamo cez tú horu do tejto chaty. A teda napríklad ten výťah, ten je dobový, stále ešte známy tým, že ho poháňa motor z ponorky. Tak to vedie taký, najprv poviem, že tunel k tomu výťahu dole. No potom tam máme takú mramorovú kupolu a tam už sa nastupuje do toho bronzového výťahu, ktorým sa teda vozil aj samotný Adolf Hitler. Ono je to naozaj tak, že priestranný výťah, naozaj sa nás tam zmestia vždy desiatky, taktiež sú tam ako keby, je to vyleštený bronz, to pôsobí ako zrkadlo na všetky strany a taktiež sa hovorí, že Adolf Hitler mal okrem fóbiu z výšok aj fóbiu napríklad z uzavretých priestorov, takže pre ňo špeciálne takýto priestranný výťah so zrkadlami spravili. Teda viaceré fóbie, to také typické pre nadradenú rasu. A tuto teda ten výťah vnútri, tak to vyzerá. Ono je tam zakázané fotiť, naozaj je ťažko tam urobiť nejakú fotku, hneď vás tam upozorňuje ten miestny zamestnanec, ale teda takto vyzerá ten bronzový výťah, ktorý vás teda vyvezie hore do tej horskej chaty na to Orlie hniezdo. No a to som spomínal, že to tam slúži ako reštaurácia. Taká zaujímavé, že často tam robia Slováci, takže sa pokojne aj slovensky dohovoríte. A teda tam si dáme nejaký buď ten guláš, alebo nejaký ten šnicel a taktiež bavorské pivko. No to potom ďalšia taká zaujímavá ešte vec, čo tam ostala z toho obdobia druhej svetovej, tak je ten krb, ktorý vidíte vzadu. A to bol teda je to mramorový krb, ktorý Mussolini a daroval Hitlerovi. A teda je to, on je známy z rôznych tých dobových fotiek, že teda, čo sa nejak boli zhotovené na tomto mieste, tak ten krb tam môžete nájsť, ak uvidíte nejaký dokument. Tak často tie zábery sú z tej oblasti Berchtesgaden, ktorú Hitler rád navštevoval a často v tých dokumentoch sa aj objaví práve tento krb, ktorý dostal teda Hitler od Mussoliniho. Tak ten tam ešte napríklad stále je, tak pri ňom sa tiež
môžete odfotiť. No ale veľmi krásne sú odtiaľ aj výhľady, teda nie iba, že taká tá historická časť toho miesta, ale naozaj, že aj tie hory okolo nás, teda je to oblasť Berchtesgaden, tuto máme Kráľovské jazero a tuto tento vrch, tak to je vrch Watzmann, je to jeden z takých najkrajších vrcholov, môžem povedať, že najkrajší vrchol v Nemecku, tretí najvyšší vrchol v Nemecku. Má iba 2700 metrov nad morom, oni dokonca Nemci už nemajú ani žiadnu trojtisícovku. On odtiaľ to ten Watzmann nevyzerá nejako obzvlášť pekne, ale ukážem vám teraz aj inú fotku. A tam už mi možno viacej dáte za pravdu, že naozaj toto je teda ten vrch Watzmann, ktorý krásne z toho odlieho hniezda vidieť. Teda naozaj taký, by som povedal, najkrajší alpský vrchol v rámci nemeckých Alp v Bavorsku. Tak vrch Watzmann. A potom teda toto sú ďalšie výhľady na iné strany. Ono z tej horskej chaty sa dá urobiť taká pekná turistika, jednoducho, že tajto sa vyberiete po tom hrebení a po tých ďalších jednotlivých alpských vrcholov. Ono tak skrátené názvy poviem, že tieto také dva vrcholy, čo sú hneď pri Orľom hniezde, tak majú taký už, by som povedal, ľudový názov, že Hoher a Hohes, teda vyšší a najvyšší. Jednoducho to sú také dva vrcholy hneď pri tom Orľom hniezde, ktoré kebyže človek má čas, tak pokojne si to môže z toho Orľového hniezda prejsť. A tam si teda ešte porobíme teda také posledné zábery v Alpách. No už potom od Orľového hniezda, už od toho Orľového hniezda naozaj, že kúsoček od rakúsko-nemeckých hraníc a potom už teda prejdeme Rakúsko a vracame sa naspäť na Slovensko. Tak ja teda dúfam, že sa vám toto prechádzka naprieč Alpami páčila, že teda ste sa dozvedeli aj niečo zaujímavé a teda, že možno, že sa tam niekedy stretneme priamo na tých miestach. Tak naozaj ďakujem za pozornosť. No ak by boli nejaké že otázky, tak pokojne sa môžete pýtať tu alebo chvíľku tu ešte.